Ahojte, chcela by som vás veľmi pekne privítať na tomto YouTube kanáli stránky www.hyaluron.sk. Je to stránka, ktorá je zameraná na zdravé starnutie a na krásu. Ako dobre viete, pokožka je najväčším orgánom tela a treba sa o ňu starať v každom veku, či už máme 20, 30 alebo 60 rokov. Starostlivosť zvonka aj znútra sú veľmi dôležité. Znútra to zahŕňa napríklad rôzne výživové doplnky, ako je kolagén alebo kyselina hyaluronová. A zvonka je to správny výber žehličiek na pleť, ako napríklad táto žehlička Profi 5 v jednom, alebo špachtly na pleť, na čistenie pleti, ako napríklad táto Beauty Biobay Exclusive špachtla. Ale je veľmi dôležitý aj výber kozmetiky. Na našej stránke nájdete kozmetiku od značiek Defe, Belmax, ale aj Swedish Nutra. Na stránke nájdete rôzne videá, ktoré vám budú pomáhať, ako sa správne starať o vašu pleť. Ahojte, tešíme sa na vás.